nálady rastú, energia sa zvyšuje. Moja trojka, tam to všetko začína. Lego aj mikrobit, tam tvorba ožíva. Každý chce skúsiť ten správny krok, v kruhu sa ukáže, kto dá svoj vlastný blok. Cítiť power, nech je každý inside, od Zvolena po celé Slovensko hráme fér. Roboty v pohybe, adrenalín v žilách, tomu ver.